My sme tiež mali s Julom pred 10 ročiami takú teóriu, ktorá sa mi zdala veľmi reálna, len sa ju nepodarilo uskutočniť. Vtedy ešte bola Československá republika, taká tá dlhá, bez mora. A my sme navrhli, že by všetci obyvatelia Československa sa sústredili na východnom Slovensku, v tom najvýchodnejšom cípe, a na signál jeden by všetci nadskočili a že tá republika by sa vychýlila tak, že hore by sme boli pri Balte a dolu pri Jadrane. No je to bláznivá myšlienka. Nie. Treba rozlišovať medzi alkoholom a vínom. Áno. Samozrejme. No. Hej? Áno. Áno, lebo keď sa z vína ožerieš, to je niečo úplne. Poviem tiež ten parkinsonovský, ako prišiel jeden pán na toaletu a tam pred mušľou stál jeden chlapík a tak to hovorí. A ten mu hovorí, mám vám nejako pomôcť, že áno. No tak všetko mu urobil, čo bolo len treba. Keď skončil, tak sa ho pýta, máte Parkinsona? A on hovorí, ale čo by som si nalakoval, nechty, nechcú búšku. Sú lekári, ktorí dávajú dobré rady. Keď sa moje žene narodila naša dcéra prvá, tak ja som samozrejme tam hneď pribehol a pôrodník vyšiel zo sály a povedal, máte dcéru. A ja som povedal tú najhlúpejšiu otázku, akú môže povedať otec. A čo mám teraz robiť? A on nezaváhal a povedal, dajte sa vypchať. A počas tej debaty ma Milan dvakrát požiadal o tanec. A ja som mu dala košom. Prepač. No, mohli sme si zatancovať. Ja som bol veľmi rád. Podľa tohto som ja úplný debil, ale ako ste sa spoznali? Ja som sa spoznal tak čiastočne. Nie, neovládam všetkých tých sedem hriechov, ale zabúdam mená, mám strach z prudkého pohybu a neviem prestať žrať. Prišiel som večer teda do hotela a pýtal som si na recepcii kľúč a tam jedna veľmi pekná žena ma oslovila, že či teda nemám záujem a ja som nemal záujem z rôznych dôvodov a ona teda odišla a recepčný mi povedal, dobře ste udelal, to byl Franta. Jedno sebaukojenie má stáť daňového poplatníka $100. Podľa kandidátky je totiž sex so sebou samým nepriateľským aktom voči nenarodenému dieťaťu a priestupkom voči svätosti života. No, by sme sa naplatili. Tu je, že každý z nás po predpitej noci si doniesol domov malý suvenír. Tak ja vám poviem úprimne, že ja som po prepitej noci nikdy neprišiel domov. To zistenie je dôležité, že sex je zdravý, najmä v pracovnom čase. Preto sú dôchodcovia takí chorí. Ja si veľmi vážim každého, kto si dokáže priznať vlastnú chybu. Ja by som to tiež dokázal, ale ja chyby nerobím. Ruský humorista Kozma Prudkov to vystihol takouto vetou. Chceš byť šťastný? Tak buď. Za dedinou 4 vrby kvitnú. Čo si počnem, ak tú moju vytnú? Kde sa mojej duši uľaví? Kde sa mojej